Korálka a korálka upratovali, ale veľmi im to nešlo. Najmä korálke. A tak dostala nápad. Mám platňu. Pri muzike nám to pôjde lepšie. Tancovali, až dvoch tanečníkov zodrali. Majster Čižmár nám dá nové, keď mu pekne zaspievame. Ďalej. Pán majster, my nemáme topánky. Keď ukážete, čo viete, trebárs aj zaspievajte a zahrajte mi. Ukážte, čo viete. Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. Rýchlejšie. Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. Rýchlejšie a reskejšie tu moju. No tak rýchlo. Mňau, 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 mňau. A reskejšie. Mňau, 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 mňau. Tak do toho. Mňau, mňau, mňau. No rýchlejšie. Teraz nám daj čižmičky. Čižmičky a za čo? My sme ťa zabávali. Vôbec nie. Už aj sa practe. Sľúbil si nám to. Zaslúžite si. Nádherne ste spievali. Klamár, klamáričko jeden, klamár. No počkaj.
zaslepený. Pomoc! Joj! Joj, bodaj ťa! Pomoc! Tak sa maj. Pa, pa. S kocúrom to treba vedieť. Ako s lišiakom. Joj.